V tomto videu si povieme, ako môžeš zarábať z meme stránok, pretože veľa z vás vie, že ja predtým, než som robil OnlyFans Management, tak som sa venoval týmto meme stránkam a zarábalo mi to fakt slušné peniaze a myslím si, že to je skvelý biznis model, ktorý je jednoduchší ako OFM a dostane ťa potom neskôr do toho OFM-ka. Takže v tomto videu si povieme, ako zarábať z meme stránok alebo z iných stránok. Prvý bod je, že si vyberieš níž. Níž si buď vyberáš na základe svojich hobbies, aby ťa to bavilo postovať, alebo potom také, čo sú virálne. Ja ti odporúčam meme stránky, travel stránky, luxury stránky, motivation stránky. Samozrejme, keď budeš mať, dajme tomu, travel stránku, tak budeš si môcť potom získavať hotely za lacnejšie ceny kvôli promom a tak ďalej. Na druhú stranu, keď budeš mať luxury stránku, tak budeš môcť získavať možno nejaké dobré deals na nejaké luxury items a tak ďalej a tak ďalej. Page setup je jednoduchý, začneš s profilovkou alebo nejakým logom, potom stručné, ale eye-catching bio a 9 postov minimálne na štart, aby tá stránka vyzerala, že je aspoň trošku zaplnená a nie je úplne od začiatku. Metódy growthu alebo budovania tej stránky máš buď explore, to znamená, že sa snažíš chytiť ten explore real page, to je pomalšie, ale keď sa ti chytí, je to fajn, alebo potom, že máš private page, to ideálne funguje s takými meme stránkami a to znamená, že tvoja page bude private a budú tam iné metódy, ako ju budeš gainovať. Čo sa týka ako začať, tak 0 až 1000 follows, tam by som robil follow unfollow, ale targetovaný, to znamená, že nebudeš followovať random ľudí, random indošov, ale dajme tomu, keď máš meme stránku, tak pôjdeš na inú meme stránku, pôjdeš na najnovšie posty, nájdeš posty, ktoré majú lajky a tie lajky budeš followovať, pretože to sú ľudia, ktorí majú záujem. S tým, že stále odporúčam byť private, keď followuješ iných ľudí, pretože ináč len prídu na tvoj profil a je menšia šanca, že ti dajú follow, ale keď budeš private, tak je oveľa väčšia šanca, že ti dajú follow, aby mohli vidieť, čo tam máš. Od 1000 do 10 000 follows stále treba robiť follow unfollow, ale potom už môžeš robiť aj comment baiting. To znamená, že budeš postovať na iné veľké stránky, ako náhle postnú nejaký post, nejaké komenty, ktoré baitujú buď na niečo, čo tam máš postnuté, nejakú dramu, alebo niečo sexual, alebo nejaký gore. Samozrejme, toto funguje dobre iba keď si private, na tie public explore pages tam iba do 0 až 1000 follows odporúčam robiť ten follow unfollow a potom už začať postovať tie reels a dúfať, že ti začnú chytať. Takže toto tu ďalej pokračuje len pre tých, ktorí chcú zistiť, ako gainovať tie privátne stránky. A ďalší bod je, že môžeš robiť shoutout for shoutout, to znamená, že napíšeš iným stránkam, čo sú rovnako veľké ako ty cca a budete si navzájom robiť shoutouty a tým pádom gainovať tie follow. Od 10 000 plus follow už získavaš organický growth, to znamená, že ľudia už budú posielať tvoje memečka iným kamošom a ty keďže si private, tak oni ti dajú follow tí ľudia a takto budeš získavať followerov len z toho, že budeš postovať, ale takisto stále odporúčam ti robiť shoutout for shoutout, ale už môžeš začať robiť aj pin for pin alebo reply for reply, čo znamená, že vlastne napíšeš inej stránke nejaký veľký ako ty do popisu nejaký bait a on to pinne potom. Takže dajme tomu, že sa dohodnete s jednou stránkou, že ona postne akýkoľvek post a ty dáš do komentu niečo, že I posted on my page this and that, nejaký bait, či už ako hovorím nejaký leak alebo gore alebo niečo sexual, to je jedno. On to potom pinne, veľa ľudí to uvidí a dá ti follow. Ty to nepotvrdzuje hneď, ale potvrď to neskôr. No a takisto aj ty budeš musieť jemu pinnúť jeho, hej, lebo to akože medzi sebou si robíte. No a pri 10k plus follows už máš aj prvé, možno by som povedal, promo spredané, takže získaš nejaké peniaze a tie môžeš reinvestovať naspäť do platených prom a tak ďalej, aby si ešte rýchlejšie rastol. No a stále odporúčam mať viac stránok. Keď máš 100k plus už follows, tak určite by som reinvestoval aspoň 40% príjmu naspäť do tej page a budoval nové page, či už z tejto, alebo pomocou tých peňazí. Teraz už môžeš kľudne zarábať 500 až 5000 eur mesačne, asi na dobrej ceste, aby si vybudoval viac stránok a vybudoval si svoje empire. Odporúčam ti vytvoriť si ďalšie page a začať si ho promovať s tou hlavnou pageou. A keď máš 100k plus, už odporúčam ti vstúpiť aj do OFM-ka, pretože už to bude jednoduché si nájsť modelku a potom aj začať ju promovať na tej page. To je všetko z tohto rýchleho videa. Chcel som len veľmi v stručnosti, v krátkosti vysvetliť, ako budovať stránky. Keď trošku nad tým porozmýšľaš, tak to dokážeš, je to fakt jednoduché. Ja som začal, keď som mal 14 a som to dokázal, takže ty, keď máš 14 a viac, tak určite to dokážeš tiež. Nezabudni mi dať subscribe, takisto ak sa chceš naučiť OFM úplne zadarmo, tak prvý link v popise. A takisto, neviem, či už to bude launchnuté, ale keď áno, tak mám nový biznis, kde vlastne môžeš robiť OFM bez toho, aby si našiel modelku, pretože ja ti ju úplne zadarmo posuniem, takže tiež to budeš mať v popise. Vidíme sa u ďalšieho videa. Čau, čau.